vysúvajú piloti v takomto lietadle. Takže, vítajte v kokpite. Momentálne, ako som povedal, tak vo Viedni na švečkate Praha 29 máme to indikované aj tým, že tuto máme kurz 291, to znamená, že veľmi blízko toho naozaj 29, ako je to celé. Môžeme dať. Tak, ideme na to. 40 už máme vlastne. Nemáme 40? Raz, trošička ešte viacej na tých 40. Tak, to je skvelé, to úplne stačí. Tak, zatlačíme tlačítko. Zostaňte to malé, skvelé. A ideme na to. N1. Tu už ich môžem nechať. Stabilize, tempo thrust, set. Indication normal. Aj. Ešte stále ju tam. Pozrieme sa na to dráhy, či nám to lietadlo neobieha do jedného do druhého smeru. Ide na to. Rýchlosť je dvoj. V1, date. Rýchlosť je 2. V2. Great. Good. Skvelé. Troszkę niżej, musimy iść niżej. To jest ono. A od możemy troszkę podciągnąć. Mamy 62 ton. Także ta wytrwałość tam będzie reagowało, a całe to reaguje jemnie, ale nie skorzystnie. Czyli że na taki czas. Możemy troszkę więcej podciągnąć. Mój telefon. A musimy jeszcze trochę niżej iść. Správne. A z tých tak tej desiatke podržať? Tak, aby sme mali tie čarky vtedy. Teraz sa nám nejedná o nejaký číselné údaj. Teraz je to celé o tom, aby sme